Ja nechal Gače Crunch robiť ten začiatok. Ty si niekedy chcel počuť Gače Crunch? Ako ja nechcem, ale... Ale ty chceš! Give me your big juicy balls. Čo my čakáme? Poďme zomrieť spolu. Gače Crunch! Ale ty máš 5 rokov. Max, dáš mi mikrofón? Ja sa chcem zabiť sa sám seba, lebo to video. Spievaj toto so mňou, ja potrebujem kloriť. Ja chcem sa spýtať za veľa otázky, kto urobil toto video, lebo nikto nemal rád toto video. Toto video je veľmi divné, ja potrebujem terapiu, lebo toto video nebolo OK. Nikto nechcel vidieť toto video, nikto nechcel, áno, nikto nechcel. Zahoja tvoj jeden dislike, alebo viacej, určite viacej. Čo ja všetko hovorím, je pravda, na nemám rád toto video. Ani ty, poďme spolu kúpiť Chlorix. Poďme spolu, prečo? Lebo toto video nebolo OK. Áno, ďakujem. Shit, here we go again. Čo sa stane, keď to dám na maximum hlasnosť? What the fuck? Marrying my dad. He's 40.